Politologické harašenie na Prešovskej univerzite. Policajti si posvietili na popíjajúcu mládež. Ľudí stále ohrozuje chrípka. Dobrý deň, vítajte pri tohto týždňových aktualitách. Dnes pre vás máme pripravených opäť niekoľko aktuálnych a horúcich tém. Po mimoriadnom zázname zo stretnutia študentov odboru politológia s vedením Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity, ktorý odvysielala exkluzívne naša televízia, začali udalosti naberať na obrátkach. Ako? Pozrite si v nasledujúcej reportáži. Politológia patrí medzi najlukratívnejšie odbory Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity. Aj preto bola informácia o tom, že v Prešove údajne končí viac než šokujúca. Z toho dôvodu sa rozhodol aj dekan Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity uviesť veci na pravú mieru a zvolal mimoriadne stretnutie so študentmi politológie. V rámci prehovoru profesora Dubka boli študenti oboznámení o fakte, že politológia v Prešove bude pokračovať napriek odchodu pani profesorky Gburovej. Vedenie fakulty bude v spolupráci s vedením univerzity postupovať plne v súlade s platnou akademickou legislatívou, využije ročnú lehotu na, hovorí sa tomu, odstranenie vzniknúšieho nedostatku, to jest využije tú ročnú lehotu na náhradu garanta, ktorý sa vzdal, alebo ktorého z nejakých dôvodov stráca Filozofická fakulta, iným garantom, ktorý bude akceptovaný akreditačnou komisiou. Po skončení jeho vystúpenia si študenti aj pedagógovia vynútili vystúpenie profesorky Gburovej, ktorá poskytla rovnako relevantné dôvody, prečo by študenti mali odísť na Košickú univerzitu Pavla Jozefa Šafárika. Predstavme si analogickú situáciu, že z katedry filozofie odíde povedzme z 15 ľudí 8. Mohli by byť tí ľudia nahradení s ľuďmi z politológie? Viete si predstaviť mňa, že prednášam epistemológiu alebo iné disciplíny, do ktorých by ma filozofi nikdy nepustili? No ale pravda je taká, že ja by som ani na takú pozíciu nepristúpila, pretože si vážim svoje vzdelanie, to, čo viem, čomu som sa dopracovala a určite by som nikdy nesúplovala odbor, v ktorom som 20 rokov nepôsobila. Ak teda sú Košice neistota, tak potom treba povedať, i keď ja to nepripúšťam, že rovnaká neistota môže byť aj Prešov. Pochopili ste ma však. A rovnako tým pádom môžem urobiť aj záver, ak je istota Prešov, čo teda pán dekan deklaroval, a ja sa veľmi teším, že to povedal, tak rovnaká istota sú aj Košice. Celú situáciu samozrejme monitorujeme a vy sa už teraz môžete tešiť na diskusnú reláciu, ktorú odvysiela exkluzívne Mediálka TV na budúci týždeň vo štvrtok 25. marca. V nej sa v priamom súboji stretnú profesor Dubkala a na druhej strane barikády bude stať profesorka Gburová. Sledujte Mediálku TV a dozviete sa viac. Napriek tomu, že už jar klope na dvere a pozerá sa cez okno, bežní ľudia sú stále ohrození. Pýtate sa kým? No predsa chrípkou, ktorá sa môže začať rozmáhať aj napriek tomu, že prichádza teplé počasie. Vysoká horúčka, bolesti hlavy a končatín, kašeľ, zachrípnutie a bolesti hrdla. Diagnóza je jasná – chrípka. V súčasnosti je však dobre podotknúť, že 95% prípadov chrípky, ktorá sa u nás vyskytla, bol nový typ chrípky. V Prešovskom kraji boli zaznamenané takéto prípady. Ide o 21 prípadov, z toho dve úmrtia. Na rozdiel od minulého roku, kedy v 95% prípadov ochorení na chrípku zomrelo hlavne veľa starých ľudí, chorých ľudí alebo nedonosených detí, tak túto sezónu na chrípku zomrelo približne 50% prípadov mladých, zdravých ľudí. Treba povedať aj to, že až 95% prípadov chrípky má na svedomí práve nová chrípka. Lekári informujú o dostupnosti liečby antivirotikami. Ak liečba zaberie, efekt je viditeľný už po 3 dňoch. Dobrou správou zostáva, že po vyliečení telo získa doživotnú imunitu proti tomuto typu chrípky. Teraz je však potrebné dodržať jedno zo základných opatrení, a to nenechať sa vyprovokovať slnečnými lúčmi a nemeniť vetrovky za bundy, ale vyčkať, pretože práve s oteplením môže vypuknúť druhá vlna chrípky. Pre Mediálku TV Ivana Dombajová. 0517573030 alebo medialka.tv@gmail.com. To sú čísla a adresy, na ktoré môžete zasielať vaše tipy a námety na reportáže, ktoré by ste chceli v Mediálke TV vidieť. Naši redaktori sú tu vždy pre vás. 0517573030 alebo medialka.tv@gmail.com. S nami ste vždy v obraze.
Veľká noc sa blíži nezadržateľnou rýchlosťou a s touto tematikou sa spája výstava v Univerzitnej knižnici. Od 8. marca si môžete pozrieť výstavu Alfonza Muchu Odčenáš. Autor ku glorifikovanej verzii pridal ručne kolorovanú reprodukciu a tak v 19. storočí vznikol umelecký skvost, ktorý vyšiel aj knižne v Paríži a Prahe. Reprodukcie vznikli a sú vystavené so súhlasom Muchovej nadácie, ktorá spravuje umelecký odkaz Alfonza Muchu. Skupina talentovaných študentiek ručne kolorovala tie grafické listy a prvýkrát táto výstava bola v roku 2008 pred Vianocami vystavená v Univerzitnom pastoračnom centre v Mlynskej doline. Takže to prvé, čo spája túto výstavu s týmto priestorom, je aj to, že je to študentský projekt, že vznikol vlastne v okruhu študentov. Toto dielo prináša vlastne veľmi významnú myšlienku, také zamyslenie sa nad podstatou a hĺbkou modlitby, ktorú v podstate všetci poznajú. Okrem tohto diela na stenách visí ďalších 21 textov modlitby v rôznych svetových jazykoch. Dozviete sa, ako znie modlitba v takej ruštine, hebrejčine či dokonca v perskom jazyku. Ak máte voľnú chvíľku a neviete, čo s ňou, zájdete si pozrieť dielo skvelého umelca. Výstava potrvá až do 9. apríla. Pre Mediálku TV Zuzana Kostrábová. Mestská polícia v Prešove kontrolovala požívanie alkoholických nápojov u osôb mladších ako 18 rokov. Napriek tomu, že kontrolná akcia sa uskutočnila v stredu, výsledok bol prekvapivý. 14 predvedených mladistvých pod vplyvom alkoholu. Prešovskí policajti si v celodennej akcii opäť posvietili na mladistvých, ktorí sa radi pozrú na dno pohárika. Kontrolovali sa predovšetkým vytipované bary a lokality, v ktorých sa takáto mládež sústreďuje. Polícia mala aj večer dosť práce. Podrobíte sa dýchovej skúške? Áno. Môžete teda vy a taktiež vy, mladý muž, dobre? Niektorí sa priamo polícii priznali k pitiu alkoholu, iní zase hľadali za každú cenu výhovorku, ako sa z takejto situácie čo najľahšie dostať. Som pila tiramisu. Tam išlo deci rumu a pol deci amaretta. Kontrole sa však okrem barov nevyhlo ani kmeťovo stromoradie, kde prítomným hrozila pokuta za pitie alkoholu na verejnom priestranstve. Napriek početnosti skupinky však tentokrát predviedli len jedno dievča. Samotní policajti však konštatujú, dievčatá pijú viac ako chlapci. Počas týchto akcií je zaujímavosť to, že v prevažnej miere dievčatá sa podieľajú na tom, že požívajú alkoholické nápoje na väčšinu v prevádzkach. Nie na verejných priestranstvách, ale v prevádzkach. Spolu bolo predvedených 14 ľudí, traja dostali pokutu za podanie alkoholu mladistvým a 4 za pitie na verejnom priestranstve. Nový zákon o výchove k vlastenectvu je naozaj kontroverzný. Po jeho schválení v Národnej rade Slovenskej republiky však narazil na tvrdý odpor zo strany študentov. Aj na jednom z prešovských gymnázií majú na túto tému študenti svojské názory. 1. apríla vstúpi do platnosti nový vlastenecký zákon, podľa ktorého budú musieť žiaci základných a stredných škôl začínať každý pondelok hymnou. Návrh zákona pochádza zo stranickej dielne Jana Slotu, ktorý je vďaka svojim vyjadreniam jedným z najkontroverznejších politikov v štáte. Aj napriek tomu, že nedodržanie tohto zákona nebude sankcionované, školám sa ukladá povinnosť zabezpečiť do 1. apríla techniku na prehrávanie hymny a štátne symboly v každej triede. Tak myslím si, že nie je vôbec potrebný ako v školách prenútiť deti k vlastenectvu. Myslím si, že si to skôr znenávidia, ako budú chcieť byť vlastenci. Si myslím, že to je dobré na upevnenie vlastenectva žiakov, pretože sa to dosť potláča aj v zahraničí, keď Slováci prídu do zahraničia. Tak to dosť ignorujú, že sú Slováci a sa prispôsobia tomu novému národu, takže si myslím, že to je dobré, že to je pozitívne. Nepovažujem to až za také veľmi zlé. Myslím si, že je to celkom dobrý nápad. Ale zase, no, s tohinou je to dosť prehnané, si myslím, že vlastne by sa malo ako inak prejavovať. Myslím si, že týmto vlasteneckým zákonom sa určite nedocieli vlastenectvo, aké by chceli národniari, pretože mladí ľudia, ktorí sú takí prirodzene odbojní, keď im niekto nariadi, že majú byť vlastencami, tak určite ich to nepozbudí k vlastenectvu. Je to blúd. Ako je to blbosť? Proti tomuto zákonu zorganizovali študenti 10. marca protest v Bratislave. Občianske organizácie vo svojich protestných listoch vyjadrujú názor, že tento rozporuplný zákon nedokáže nanútiť pocit vlastenectva a zároveň, že v demokratickej spoločnosti nemá žiadne miesto. Pre Mediálku TV, Mariana Sekeráková. To je z dnešných aktualít všetko.
Ešte raz vám dávame do pozornosti reláciu Duel, v ktorej sa v priamom súboji stretne dekan Filozofickej fakulty profesor Dubkala s riaditeľkou Inštitútu politológie profesorkou Gbúrovou. A zaručujeme vám, že sa máte na čo tešiť. Na dnes sme však vyčerpali všetky témy. Prajem vám príjemný deň. Dovidenia.